Dobrý večer, samozrejme, gratulujem Celticu. Pre nás myslím, že krutému aj zaslúženému víťazstvu. Hralo sa vo fantastickej atmosfére. Prvý polčas sme zvládli výborne. Vlado mal šancu na vyrovnanie, bohužiaľ sme hostov nedali. Druhý polčas sme chceli rozumne brániť, prežiť ten ich úvodný tlak, na čo sme sa vzájomne upozorňali v kabíne, ale bohužiaľ Celtic nám dal dva rýchle góly, ktorí rozhodli o priebehu zápasu. Dali sme kontaktný gól, potom sme chceli hrať futbal, dá sa povedať otvorený, čo bola voda na mlyn domáci, že vedeli sme, že tie brejky a za obranu sú veľmi rýchli, čo potvrdili, ale prehrali sme 5-1, ale ja samozrejme nemôžem byť spokojný s výsledkom, ale nie som sklamaný z výkonu a Celtic bol dneska veľmi efektívny, ale my sme chceli hrať futbal. Ja si myslím, že sme zanechali slušný dojem, aj keď sme prehrali rozdielom triedy.